Salutări spoilers, trai cheer. Start de tu. Și o să te luăm atac. O să pretože chalani sa pripravili na startovú čiare, ale sa dokonca aj na trati. Renátov, nech sa páči. Okresné hasičské lige Bardejov, je to 1500-ková kategória pre Super Cup, zvolili 2 liter, ale žiaľ nevyšlo nám to. Nezapojené Bčko do mašiny, vidím tam aj nezapojenú Cčku, ale to asi len dodatočne najväčší problém s Bčkami, veľká škoda. Boli tam nervy, nešportové správanie, Dčko. No, na to sú to rozhodcovia, ja nemôžem o tom rozhodnúť.